Welcome Brick Fans My New Brick Show. Moja nová recenzie Lego City z roku 2000. Mini klápačka. 64,70. 64,70. Cena bývalých slovenských korunách 147 z roku 2000. Originálna zachovaná krabica. Nezaplatiteľné pre nás zberateľov. Vychutnáte si tie náhľad. Verzie, čo sa dá poskladať. Vyzeralo to skutočne raz za tú sumu. Pozrite sa. Mám to zachovalé. Klasická mini vyklápačka. Nemá tam na sedačku, ale má tam tento klasický systém. V dnešných polybagoch. Americké slovo. Tu mám minifigúrku. Zachovala klasická minifigúrka, klasická potlač. Nič. Klasické. Má vodu.